Nachádzame sa kúsok od Cifera, to sú asi 2 km. A táto usadlo sa volá Karlov dvor. A prišli sme sem o tejto usadlosti písať a natáčať, pretože že to na slovenské pomery jeden z takých výnimočnejších príbehov. Nie je to žiaden ťažký biznis, ale je to zaujímavé tým, že majiteľ alebo rodina, ktorá toto celé zrekonštruovala, tak im to ešte v 50. rokoch vzali komunisti, čo znamená, že sa za tých zvyšných 40 rokov toto celé zrujnovalo. To bolo v dezolátnom stave všetko. Ako sa oni dozvedeli, tí, čo tu bývali, že vlastne prídu pôvodní majitelia, tak to sa rozkradlo všetko úplne, ešte aj káble zo stien povyťahovali, povytrhávali. No to bolo v dezolátnom stave všetko. No a prvé bolo, však peniaze sme žiadne nemali, prvé bola výzva, že ako to dať do nejakého stavu, hej. Keby ste videli ešte pred 3 rokmi tu bývali tí... Bíreši! No, si ti povedal, nie ja. Tí, čo sa starali o kravy, bola keby tu a tak. A no to bolo hrozné, oni žili jak zveri. Z každej strechy sa vynieslo minimálne 15 kontajnerov bordelu. A teraz tam čo bude? Teraz sú z toho byty urobené, jedno dvojizbové. Keď to zreštitovali naspäť, tak to tu celé obnovili s tým, že sú tu, žijú tu traja bratia, ktorí tu podnikajú. Ešte s ich otcom to tu postupne renovovali asi 10 rokov. A Henrich Slezák, to je vlastne stredný brat, tak on sa stará o to, čo tu vidíme vlastne bezprostredne teraz, to znamená reštaurácia a plus tenisové kurty. V takej krajine nikoho naraz vyrástol nejaký dvor, Karlov dvor, reštaurácia. Čo je filozofia tej reštaurácie? Lebo ona je svojím spôsobom výnimočná nielen tým, kde sa nachádzala a aká je. V čom je tá základná filozofia reštaurácie? V čom ty chceš preraziť, aby bola zisková? Ja som presvedčený o tom, že tí ľudia, čo sem chodia, tak cítia, že toto nie je robené nejak komerčne a že to tu niekto robil so srdcom a s radosťou a plnil si sen. Netušil, že sa to dostane až do takého levelu, že môj zase kamarát, ktorého som ja s ním zoznámil, Pavel Pospíšil, čo je Michelinový kuchár, príde sem a povie, že no pánové, že nic vezlím a ten pán si naozaj nebere servítku pred ústa. Podľa mňa je to v prvej 15 slovenských najreštaurácií. A Heňo to neotváral s tým, že chce byť v prvej 15 alebo desine. Bo podľa mňa za rok to bude v prvej desine. Tá pointa celej reštaurácie, v čom je výnimočná, v čom je iná. No ja si myslím, že v tom prístupe a v tej serióznosti, v tom, že neklameme ľudí, že naozaj, keď predávame konský steak, tak je konský, není hovädzí, keď čerstvé suroviny sa vozia stále, bohužiaľ 99% z Rakúska, hej, lebo u nás ešte stále je problém dostať čerstvé suroviny. Na čo to tak zdobiť? Ja to zjem aj bez zdobenia. Hej. Môže byť. Toto není hlavná stanica toto. On to podľa mňa neutváral s tým účelom, že chcem byť v prvej desine. Tak sa to nejak sa veci a okolnosti a ľudia a kuchári a hviezdy túto nad týmto Ciferom, nad toto energiou, čo tu je, tak sa to udialo, že je to tak, jak to je. Ja už keď som sa sem blížil, tak som sa cítil ako na francúzskom vidieku, kde je všetko pekné, čisté, akože je to tu celé žlté, pretože bude teraz žatva akurát, svieti slnko. To je úplne taký ten pocit, ako kde chodil malovať Vincent van Gogh na takéto miesta a uprostred ničoho je tu skrátka takáto reštaurácia s jedlami, kde varia kuchári, čo sú vyučení vlastne v Michelinových reštauráciách. Mohol som ísť úplne iným smerom, komerčným, kde by som robil svadby tu pre 120, 140 ľudí, 160 ľudí, lebo také požiadavky boli. Ale tým nechcem ísť ja. Mám vzor jednu reštauráciu, ktorá bola 5 rokov najlepšia na svete, v živote to nedosiahneme určite, ale treba si dávať tie najvyššie méty a snažiť sa. El Bulli v Španielsku a oni mali 25 ľudí kapacitu. Čiže ja mám vnútri tých 25-26 a ja tu nechcem rozširovať. Lete dobre terasa a hovoria mi známi, čo sú naozaj vážni podnikateľe, že či som blázon, prečo to nerobím, že nech to rozšírim, nech to tu pristávam, nech to tu
spravím tu okná, nech to uzavriem celé, aby som mohol tu mať 140 ľudí a že na tej svadbe zarobím, ale to nie je môjim cieľom. Lebo tým 25 ľuďom sa vieme prvotriedne venovať, 120 sa nie, ťažko dá venovať, ako prvotriedne, aby si sa vyhral s tým jedlom, so všetkým. To je potom už len komerčne čisto. Čo hovoria na tvoju reštauráciu renovovaní kuchári? Tak ja neviem, ja myslím, že zatiaľ pozitívne. No. Teší ma hrozne, keď na Facebooku napíšem Mirkovi Vlachovskému, že dúfam, že príde do reštaurácie niekedy, keď dojde na Slovensko a on mi odpíše, že už sa chýri o našej reštaurácii, dostali dokonca už aj do Británie. Počúvaj, ale teda mne sa páči tvoja reštaurácia, ale čo sa mi tu nepáči, je hentam ten televízor. To som bol vždy proti tomu, ale ten televízor si vyžiadali tí tenisti, on je stále je vypnutý. A zapneme ho len, keď sú tu a Wimbledon alebo Roland Garo. Ináč v živote tu nikto žiaden film ani nič nepozeral na tom. Pospíšil to ako špičkový kuchár? On je Moravák, žije roky v Nemecku, asi v Strolešti, asi za Socíku. A on mal aj Michelinovú, je to Michelinový kuchár. Aha. Michelin je, keby náhodou takto nevedel, to je to, čo pre hercov je Oscar, to je pre kuchárov Michelin, to je najviac. On mal aj takú reštauráciu v Baden-Badene. A on bol tu v tejto reštaurácii? On bol niekoľkokrát tu. Veľmi pekne o nás hovorí, čo sa nám dostalo z iných strán. Ale bol tu, ja som ho sem pozval. Keď som toho pozval, ja som sa s ním zoznámil, sadli sme si, máme rovnaký humor a názory na vec, na jedlo, na život, aj s ním, aj s Heňom. Som vedel, že to bude náš človek. A som ho chcel sem pozvať, že nám dá nejaké triky, ťahy. Prišiel, bol milo prekvapený, super. Ale pre mňa bolo najviac, ale Heňo, predtým nespal asi 2 týždne, odkedy som mu to povedal. On mi v noci volával, že a ty, čo ja mu mám navariť, aké menu? Vieš, čo som vymyslel? Každý deň mi volal nejaké menu. Hovorím, ty nevymýšľaš žiadne menu. Ty navar to, čo varieš vždycky. To, čo jak vieš, to, čo je dobré a to, čo v tom si istý. Tak sa aj stalo, bol nadšený. Ale pointa toho bola pre mňa to, že Pavel Pospíšil tu bol aj s rodinou, s manželkou a s dcérou a volá mi, že Ladižo, ja teďka ešte dačo natáčim v telce a když dotočím, chcel by som ženu a manželku zobrať k Heňovi do Cifera, do Hovášho. Vtedy som vedel, že naozaj to nebolo ani pretvarka, ani nič. Keď Michelinový kuchár, ktorý varí celý život, varí pre španielských kráľov po celom svete, povie, že ja by som tam chcel zobrať ženu, povieš mi, kde to je, tak ja samozrejme som ho čakal, zas som prišiel, zas bol úžasnutý žena, dcera. To bolo ešte viac. Ale tento blázon, jak sa triasol, keď sa dozvedel, že sem má prísť a vymýšľal menu a v noci mi volával zo spánku. Že takéto menu som vymyslel. Hovorí, ty nevymýšľaj nič. Var vždycky to, čo varíš, lebo to je dobré, osvedčené, tvoje, veríš tomu, poznáš to a je to naozaj dobré. No keby som na to mal, tak sem chodím jesť aj každý deň. Hoci je to ďaleko.